Idem. Čaute, Dominik Prno, kvalifikácia Battle of Urpin 2017, letná verzia. Takže máme tu Kategória Elite. 20 kW tyčka. Kotúčik. To isté. Tu máme takisto 20. 10. 20. Tu je to isté. Pozrieme. Áno. Máme. A on má moc 75? Hej, 75. To neviem. Elite majú. Poď si to nastaviť, ak si to má. A dobre. Jak to zmáknem. To sa zase vyplo. Dobre. Môžem ti potom tú tyčku zobrať preč? Tu, po tom prvom kole. Hej, je to vidieť. Dobre. Dám len štart, hej? Dobre, starky, to držím pocty. Takže 5, 4, 3, 2, 1, štart. 2, 3, Janka mám vykonala. Poď vodou jemať. Zostaň tam, keď budeš 6 minút mi povieš. Preto som tu prišiel. Poď, Dominik, super máš tempo, poď. Staví. Od 4,5 minútky máš ešte, poď. Výraz. Jaký máme čas? 4 minútky ešte. Dobre, Dominko, svoje, poď. Ešte 3 minúty 15 sekúnd, krásne ideš, poď. Krásne, poď. Poď! Krasotka.
2,5 minútky, poď. Rastu, stoj, naspäť. Nechod to teraz, daj len tu. Dve minútky máš, poď. Dobre. Minúta 40, poď. Minútka 20.